Maska. No nádherne, ešte raz jej zatlieskajte. Na treťom mieste maska číslo 4. Na treťom mieste maska číslo 4. Poď, šikovno bežkaj, aby ťa videli. Číslo 9. Myslím si, že nie táto maska. Nie. Ešte raz. Na 5. mieste sa umiestnili dve masky s číslom 7 a 5. 7 a 5. Ale tiež tí maličkí. Poď, poď. Aby ťa videli a povedz, ako sa voláš a čo si. Som Boruška. Tak si vyberte. Dobre. Na 6. mieste sa tiež umiestnili dve masky s číslom 6 a číslo 1. Maska číslo 6 a maska číslo 1. A poď. Na schody, aby ťa videli, aby vedeli, o koho sa jedná, aký si príklad. S číslom 1. Poď. Aby ťa tiež videli ostatní. Ja som Mikuláš Krysel a som Lobo. Super, nejaké krásky. My sme zombie. To sú zombie. Veľký potlesk. Jedna kolektívna maska páni, druhá dámy. Nech sa páči, dievčatá, vyberte si niečo pekné, aby ste mali pamiatku a vy tiež. Poradí na druhom mieste kolektívna maska je maska číslo 74. Maska číslo 74. Tiež ďakujeme všetkým kolektívnym maskám. A teraz ešte trošku tichšie, lebo toto je zaujímavejšie pre tých jednotlivcov. Poradí na prvom mieste skončili ako jedno. Ja som Lucia Skokanová a som Popcorn. Výborne, veľký potlesk pre Popcorn. Na treťom mieste sa umiestnili dve masky a je to maska s číslom 15 a maska číslo 46. Maska číslo 15 a maska číslo 46. Daj si to dolu, aby Som Lukáš Však. poď si vybrať. A maska číslo... A veľký potlesk, toto je úžasná, jedna z úžasných masiek a pozrite, ako pracovala, aká je mokrá spotená. Na 4. mieste sa umiestnila maska číslo 81. Maska číslo 81. Na 6. mieste je to maska číslo 53. Som Katarína Kaufanová, som hodná. Veľký potlesk by som poprosila. Na 8. mieste sa umiestnili masky s číslom 8, 3, 60 a 25. 8, 3. A som Sparbu. No, veľký potlesk by som poprosila. A na 9. mieste sa umiestnilo viacej masiek, ale pozorne počúvajte a poprosila by som pani učiteľku, aby ma kontrolovala. 37, 35. Ja som Matuška a som Mám sa Katrínka Krická a som Rokéka.
Komisja rządu Reform Obręgowa na Centralnym Monsterki albo Zestara Obydka. Osądzenia marketingu. Ja sam Eukasz Piłą oraz Big. To są mężczyzn. Ja sam jako rozjadła A poprosili by sme ešte masku s číslom 32. No ja si myslím, že poradie masiek je už vyčerpané a ostatní, ktorí neboli odmenení, by som poprosila, aby si prišli pre malú sladkosť, ale za malú chvíľočku ešte nie. Ja za všetkým Ak chcete vidieť niečo pekné, tak sa vám to teraz ukáže. V plnej kráse. Sú úžasné, sú šikovné a veľmi si ich vážte. Aj vy ako žiaci, ale aj vaši rodičia. A skúsime to od spodu či od hora. Ktorá pani učiteľka má najväčšiu trému sa deťom predstaviť a odhaliť? No idem od tej, ktorú majú najradšej. Takže, pani učiteľka, no takové ja som No veľký potlesk, neobstaňte sa tajemný. Dole a my sme tak. A už... Môžete. V rámci otužovania.